výbuchov, výpadovkov, Mazda, Simca a Ford. Dvíham ruku, cítim muku, pre mňa nie je to šport. Nemám auto, nemám motorku, dievča na mňa čaká v prešporku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Dobrý deň, včera som videl inzerát vašej firmy na internete, ktorý hovorí o tom, že sprostredkovávate a predávate autá zo zahraničia za pomerne výhodné ceny. Chcel by som sa dozvedieť o vašej ponuke niečo viac a čo je na tom pravdy. Jasné, chápem. Aha. Dobre, tak by sme mohli na základe vašich informácií hodiť zajtra stretnutie, môže byť? O 4:00. Áno, vyhovuje. Dobre, ďakujem, dovidenia, teším sa. Dobrý deň, môj automechanik. Zdravím vás, toto je vaše auto. Vyzerá výborne, mohol by sa pozrieť na aj môj automechanik. Nech sa páči. Stačí. Otvoríme na tú. Môžem vás poprosiť, ak budu otvoriť? Ne. Poprosím vás, ak by sa dalo. To je v Hamburgu, prosím vás, v Hamburgu ste to doviezli? V Budapešti. Otvorte si to vy, prosím vás. To je 6 valet, prosím vás? 4. 4. Títo sa vyrábali vo Frankfurte. To je 2006? Tak, tak. Česká. Dobre, to je tá novšia verzia 2006. To by mohlo byť. Myslím, že tunak motoricky tunak není o čom. Auto odporúčam, je v poriadku.